Bývalý laborant chemosvitu Matěj Berník sa ponáhľa do práce. Už 3 roky úspešne vedie okresný národný výbor v Poprade. Dnes sa ide pozrieť, ako pokročili práce na poliach. Družstevníci v Spišskej Teplici sľúbili, že ich dokončia prvý v okrese. Matejovi Berníkovi leží zvlášť na srdci skoré dokončenie rozšíreného vodovodu v Poprade. Je tu ešte veľa roboty. Zdolávajú statočne okresný národný výbor na čele s Matejom Berníkom. Dosiahol už veľa úspechov a získal si dôveru voličov, ktorí vidia v ňom záruku ďalšieho rozkvetu Popradu a celého okresu.